Diaľnica D2 tvorí súčasť multimodálneho dopravného koridoru číslo 4. Začína na štátnej hranici Slovenskej republiky a Českej republiky v Brodskom, kde nadväzuje na českú diaľnicu D2 smerujúcu do Prahy. Diaľnica D2 sa začala budovať pôvodne ako súčasť diaľnice D1, hlavnej dopravnej tepny bývalého Československa v roku 1974. Bola dobudovaná v roku 1980 a spojila tak Prahu s Bratislavou. V januári 1987 vláda ČSSR rozhodla o predĺžení diaľnice D1 až po štátnu hranicu s Maďarskom. Diaľnica končí na štátnej hranici s Maďarskom v Čunove, kde sa napája na maďarskú diaľnicu M1 vedúcu do Budapešti. Po vzniku dvoch samostatných krajín, Česká a Slovenska, v roku 1993 boli diaľnice v oboch krajinách označené ako D2. Od roku 2003 sa buduje na D2 posledný 3-kilometrový úsek Lamačská cesta Staré Grunty, v rámci ktorého bude aj prvý dvojrúrový tunel na Slovensku, Sitina, v celkovej dĺžke 1440 metrov. Na začiatku roku 2005 boli prerazené obe tunelové rúry, pričom stavebné práce sa ukončili v závere roku 2005. Do sprevádzkovania je nutné dobudovať technológiu tunela a dokončiť stavebné práce na telese diaľnice. Úsek je poslednou časťou bratislavského obchvatu, na ktorý hlavné mesto napäto čaká. Po dokončení sa všetka tranzitná doprava v smere Česko-Maďarsko presunie do tunela a výrazne sa zlepší situácia v bratislavskom uzle Patrónka s nezanedbateľným pozitívnym vplyvom na životné prostredie Lamača, Patrónky a celej Mlynskej doliny. Po sprevádzkovaní, ktoré očakávame najneskôr v máji 2007, bude motoristom k dispozícii kompletná diaľnica D2 s prepojením na diaľnicu D1 a D4 a súčasne sa kompletne dobuduje diaľničný obchvat Bratislavy. Z dôvodu zlepšenia podmienok prepojenia severozápadu bratislavského regiónu s diaľnicou D2 vznikla potreba vybudovania novej križovatky Stupava juh, ktorá odľahčí existujúcu diaľničnú križovatku D2 Lamač.